Často vidíme na sociálnych sieťach, že ľudia skúšajú rôzne trendy súvisiace s umelou inteligenciou, napríklad s generovaním obrázkov, ktoré vyzerajú ako my z 90. rokov, rôznych videí, ktoré nás prerobia na nejakých superhrdinov, prípadne rôzne ďalšie. Boli také populárne figurky plastové, ktoré sa kvázi vytvárali cez AI, že to malo nejaké, neviem, uterák alebo nejaké predmety, ktoré vlastne súviseli s našou osobnosťou a ľudia si to častokrát vytvárajú práve cez umelú inteligenciu. Chceli ste odo mňa tutoriál, ako urobiť túto AI fotku s mladším ja. Tak poďme sa pozrieť na to, ako si takúto fotku vytvoriť. Musíte tam nahrať dve fotky, jednu fotku z detstva a druhú fotku vás momentálne. A pozrime sa. Jej, to je strašne zlatá fotka a musím povedať, že je tiež pekne realistická. Ale má to samozrejme aj svoju odvrátenú stránku. Sú tam také dva hlavné problémy, ktoré prichádzajú s tým generovaním fotiek, ktoré majú našu podobizeň. Prvá je tá, že tam opäť vkladáme naše veľmi citlivé údaje, naše fotky. A tieto fotky sú ďalej nejako spracovávané. Tie fotky, pokiaľ nemáme vypnuté trénovanie na našich dátach, tak sa odosielajú na servery, kde zostávajú už v podstate navždy a tie spoločnosti to môžu potom využívať na generovanie ďalších fotiek, takže sa môže stať, že ďalší používateľ si dá vygenerovať fotku nejakého dievčaťa približne v našom veku zo Slovenska, povedzme, a zrazu sa tam objaví moja fotka alebo podobizeň niečoho, čo vyzerá ako ja. Hoci to teda bude trošku prerobené tou umelou inteligenciou, ale práve preto, že už túto fotku má k dispozícii moju, tak môže to ďalej prerábať. Vedia to využívať rôzni záškodnícki aktéri na tvorbu aj nejakých možno rizikovejšieho obsahu, nejakých sexuálnych materiálov. To sa už tiež v minulosti dialo, pretože vedia vlastne si kvázi ukradnúť túto fotku z tej databázy a potom ju pretvoriť na čo potrebujú. A potom také druhé veľké riziko, tam vidím to environmentálne a environmentálne dopady, ktoré spôsobuje toto konanie, pretože práve generovanie obrázkov a videí má obrovský environmentálny dopad. Konkrétne na spotrebu vody a spotrebu elektrickej energie, pretože všetky tieto modely musia bežať na tých obrovských dátových centrách. A čo sa stáva v niektorých oblastiach, že napríklad sú stávané tieto dátové centrá v rozvojových krajinách a častokrát dediny, ktoré sú v okolí tých dátových centier, tak nemajú potom prístup k vode práve kvôli tomu, že dátové centrá sa musia chladiť obrovským množstvom vody. A pokiaľ tá voda nie je k dispozícii, tak ide primárne k tým dátovým centrám, pretože zaplatia viac ako tí obyvateľia a potom ľudia nemajú čo piť.